Ranné vstávanie je pre mňa ťažké, no ešte náročnejšie je pre mňa vstať skoro ráno a byť plne sústredená počas celého dňa pri učení. Veľa ľudí v takejto situácii volí často kávu na prebudenie. Ako všetci vieme, kofeín obsiahnutý v káve môže spôsobiť rôzne nežiaduce účinky, napríklad zvýšiť krvný tlak, zvýšiť tep, vyvolať bolesť hlavy či spôsobiť nespavosť. Preto som sa rozhodla vyskúšať tento prírodný produkt, ktorý ma oslovil nielen svojim zložením, ale aj dĺžkou trvania efektu. Vďaka obsahu citidín 5-difosfocholínu, ktorý podporuje syntézu acetylcholínu mozgu, zlepšuje kognitívne funkcie, ako sú teda pamäť, učenie alebo pozornosť. Ďalej tiež obsahuje antioxidanty a adaptogény, ktoré bojujú so stresom a podporujú imunitný systém. Dĺžka trvania efektu pri užití jednej tablety je približne 5 hodín, čo je teda oveľa viac ako pri bežnom pití kávy alebo zeleného čaju. Preto tento produkt určite odporúčam každému, kto je unavený z denného pitia kávy a chce vyskúšať niečo nové, prírodné, čo mu navyše zvýši energiu.